Kubo, Ja wiem, ale ja ty wiem, ja ku wiem. mnie. Ale nie chodź ku mnie. A to jest typek. Gdzie? Nie wiem, za dużo się zaznaczyłeś. Kubo, Junio, prawie ci tam. Seba, Junim! Poczułaj ma. Ty kogo co te fiesta? Kubo, ty się nie najobierać na świecie. Ticho! Sam typek prędziłem 3 godziny. Ale jak się poczułem, to wiesz jak długo zahiłujesz? A ty się nie wiedział, czy masz uro. Nie, że jak to zahilował, to za nie da zastawić ani nic. Tak to se wol... A typek chrwa tam 3 godziny, a ty... Nie wiedział, że ma klik. Więc co zahilował, kurwa? A typek za ciebie było twoje mi, a ja zaczął. Tak to. To było. Ale co, kolko? 4 hlavy albo kolko? Tak som mi tu vybajú jak deti. To čo je? Á, to není iná ikonka je. Tu mi niekde beha dron. To čo bolo? Dobre. Tieto steny, oni sa ničia, vieš, aby si videl medzi tajtami. Ale to si ma nemusel jebnúť asi s tým, či? Maďarská pola, či som si tak jebnul. Dobre, tu to... Čo robí tento? Sú tuto húke. Počúva, to 10 000 flashov, to nie je niečo vidie. Smoke. Glass asi... Počúvaj ma im to jebe. A hlavne keď ťa spotne drona, lebo sa to tak ten krásad, ježi. Čak my valíme, je pohoda. Počúvaj ma, on ja som ho ani nevidel. Kde? Ma maličko, je v tom okne pri tom druhom site, pri ktorom si není. Na Ačku? Na Bčku? Ja neviem, aké sú tam tie číselka. Tu je na streche, počúvaj. A keď s mojimi stereo sluchátkami to dosť je také, aby som... Ako tie zvuky sú strašné v tej hre, boli lepšie mi prišlo kedysi. Čo si vyberal, že tie zvuky sú lux? No veď, ale ja zase to neviem ohodnotiť. Ja mám stereo sluchátka, vieš. A čo by si chcel mať mono do piče? Keď nie, 7.1. Pačovka pomôže. Není ti vidno ten laser ináč? A. No veď akože na stene to je vidno, ale to je nejedno, vieš. Ja? Je, že to vidí normálne čiaru. Pozeraj sa, čo ich robím. Tak sa tam vyjel, pri bombe bol. A v tejto hre máš hlavne videl nábojov. Ty kam sa to bolo ako strašné ako... Strašné tlaky. To keď som hral tam oné, nejaký casual, tak všetci tam vybiehali, striedali sa a tu nové flash, bomba, výbuch, ty kokos. To je runda, ja som nestihol vyťahnuť niečo. Ale tým tak proste, že si ma pomýlil s dronom a že je sami to je asi tak zmieram. Ja ťa zašrácam! Prečo ja som ho nevidel, jak ma vôbec zjebol, to chcem vidieť z jeho pohľadu. Ty si hlavne mňa trafil. Veď ja viem, lebo ty si tam po... No tak to ti šváco, on mi videl pixel. No jasné. Pekne, dobre ono. No na druhom poschodí tam, kde my sme... Hej. Mám. Ober, ježiš. Nice, aspoň za čo si mám body. Ale nie je druhý. Ale ty kokso, ten náš je jaký nafetovaný s tým dronom. On normálne je tu v textúre je. To kde je? Vidíš to, čo je za to bombou? Na tej policii? No. To ako sa tam, ako dostal mi povedal. No je vyskočil na jeden kus nábytku, z toho kusu nábytku na bombu a z toho normálne na tú policu. To úlet. Kubo. Ja viem. Ale nechoď ku mne. A to je typek. Kde je? Neviem, sa vzal som sa značuje. Kubo, hilni ho. Prevej ti tam. Seba, hilniem! Počúvaj ma. Ty koko, co to je fiesta? Kubo, ty si nemej najhorší hrať na svete. Ticho! Sam týpek pre tebou 3 hodiny. Ale čo počúvaj, to vieš, ak dlho sa healuješ? A ty si nevedel, čo máš uro. Nie, že ak som sa healoval, to sa nedá zastaviť ani nič.
toto bol... A, ne... a týpek krvátom 3 hodiny a týpek... Nevedel, že má klín. Veď som zahýloval, kurva. A týpek za tebou tvoj... Nie, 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 a ja začal. Tak toto bol... toto bol ako ja... Ale čo, koľko? 4 hlavy alebo koľko? Tak som mi tu vybavil jak deti. Ja ti tráši. Neme si 4 vybavil. Dívaj sa, vesmíre, bam, bam, bam. Neho ti práši. To je čo, ne. Ako, to je ako... To už hoci kto môže nemaj vyhrať, keď ty si toto zvládol. Čo tam robíš s tými stenami? No je tak, aby som zbieral vody. Ať si ty on pase. Počúvaj, on bol presne tam, kde som si myslel, ja som to prestal pozerať. Debil. On je tam v tých dverách, alebo čo to je? Jo, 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 tam je jeden. On ti vyjde za chvíľu. Ja som moc vysoko strieľal. To ten, to čo urobil? Ale ako... Ja by som chcel vidieť, jak on padol. Čo on akože asi žil zo strichy, alebo čo ja sa nezachytil, ja neviem čo urobil. V tom okne. Presne. Mŕtvý som, ležím. Aj ty? To on ťa jebol tiež? Ja neviem akože, ako je to možné. Ako ja som ho nevidel, ja som len prefajroval do toho okna. Uh-huh. A divaj sa, jak on pekne videl, to je haus. On však len brokovnicu, alebo čím, chápeš? Á, má maličko jeden. Dobre, mŕtvý. Pretradol som ho. Takto, krása. To ty si prvý? Však jak nič. Pozri sa, ak som ho náhodne zabil. Pekne. Fajerova to, sráča. Takže telefonuješ, že máš tam hrať, aj? Uver. Ja si sa tak vypomenať verbálne. Legendárny skin, bráško, to je ono. Oooo, 7-0-1. Proste majiteľ hier. Až sa mi vidí, že mi to ide normálne na takých FPS-kách a CS-ko. A pri tom to mám ešte na lepších nastaveniach. Ej, akože takto to zore. Neviem, že to je možné. Plus 20 bodov hneď, nice. Ne, druhýkrát v živote v tejto hre ležím. Ležať je pecka. Ja! Kde sú? Tak jebe ti. To sú dvaja pri mne. Dobre, tak nie unimá, pomôžem ti. Unimá, pozor, tam je typek! Ale kde si? Bože. Oni počúvali, oni sa nomej po jednom porozdeľovali. Teraz nás zahrali ako psov. A normálne som sa zľakol toho tam fejkového typka, čo tam naždal. Normálne som sa ho zľakol. To odkiaľ mňa ako zabil. Ja by som slomil nožu, pretože čo by to tam robiť ideru. Dívaj sa, on tu ide. Ty kokos. Dobrá, Kubo. Ale skoro to nedopadlo dobre. Dobre, niekto je tuto niekde. Za nami, za nami, za nami, za nami. V chrbte. On je bol vonku. Či to ma zabil náš? Veľa ešte, veľa ešte. No to stiahol ten had. Mŕtvý jeden. A tam zabije ďalší. Tento on... Enemy detected outside. To je zase ten hnevče vonku. Na 100%. Jednak tuto pôjdu v ľavom miestnosti. No nie skoro. Takže tuto ešte jeden by mal byť. Ešte ako cez celú ulicu bol jeden. Oni sú tam dvaja, dva sú tam. V tej miestnosti? Hej, tam naľavo, čo ma zabil. Bože, ja som je tam zase netrafil tú hlavu. Tá. Ale oni tam boli nové traja vedľa seba. Se to robí. To mal pustiť a to by bolo dobré. To začal reloadovať, no alebo čo to tam začal robiť. To bola škoda, to je. Ideš spraviť dierku. Thank you.
Nie, ježiš, ja tu mám stenu akurát. Tu nič nie je vidno. Tam si ako aj teba. Ja dropnem defúzera, aby som tam rašol normálne. No náš tu už je. Á. Ja ťa zašvácam, ty si tu niečo hodil a som sa otočil a zabil ma. Ty si blázen. Kde má tú hlavu? Boj, traj. Lete, pozri sa, kde si skápal s tým defuserom. Ja som ho vyhodil hore, aby si... Bolo si to som len neskápal na toto. Takže ja normálne otočky, kliky, všetko na mňa 4 tam zabijem a normálne ma zabije bomba. To je úlet.